Dneska tu máme ďalší krásny deň, aj keď už je viac hodín, ako by sme si predstavovali. Boli sme už aj tak, boli sme sa aj nájsť, aj po veci sme si boli zameniť peniaze a tak. Aktuálne sme sa vybrali do nejakého Magic Frost Pattaya Parku alebo také niečo. Takže som zvedavý, aké to bude a vy si to pozrite s nami. Takže podľa mňa sa máte na čo tešiť. Třičující jdou pěkně za sebou, ťápají se v blátě. Sme tu, niekde, z boku. Tam nás vysadili. Musíme prechádzať, jak takí šulini. A tu by mal byť nejaký vstup. No, aktuálne sme tu. Frost Magical Ice of Siam. Sme tu, ideme tam. Máme niekde vstup. Som zvedavý koľko. A uvidí sa, čo bude vo vnútri. Máme lístky. Stáli 690 batov na hlavu. A tak to tu vyzerá. No. Tu máte nejaké biele pičoviny. Toto si tu takto prejdeme a potom pôjdeme donútra. Tam sú všelijaké mýtické bytosti. Sa môžete odfotiť s zubami. To je nejaký žralok. Aj zaujímavejšie to bude asi vo vnútri. A tu je nejaký vstup do niečoho. Sú nejaké žraločia huba. Happy New Year. Tak toto vyzerá teda vonku a... Slievko či tam? Ja neviem. Tak sme sa rozhodli, že ideme tu. Tam není vstup? Či to je nejaké, možno ešte sa to robí, alebo čo? Toto je niečo po tajsky, neviem čo? Čo tu máme? Frost. Počkaj, tam máš davu. Vidíš? Teraz dostávame botičky. Gumáky. 45? OK, aj tak. Ideme si dať Ja si dám. gumáky zimné. A to čo si nám dať aj tieto ponožky? Máš darček na doma zadarmo. Zuber domov. Dostali sme one. Ešte bundy asi vypočujeme. Tu dojdeme o topánky. Teraz čo? Neviem. For soft drink, OK. Soft drink, aha. Thanks. Ešte dostaneme drink. ice zone, Exono zone. Do you want Exono? Yes. Inside my 15 degrees Celsius. Inside. A nepotrebujeme rukavice, potrebujeme rukavice. Poďme dovnútra. Ideš na zabíjačku v krátkých gaťách, gumákoch. Dostali sme bundy. Môžeme? A minus 15 stupňov tam je. Koko, jaká si má tu je kamoško? Jaká si... Sme mali ísť v rifli. Poďme tam. Chlapče, to je zima. Takže takto budeme na Slovensku, hej? Daj tyč, no takto. Môžeš to aj spred. Z tomto správa, ne? To intro. Možko riadna zima je. Je riadna zima. Kokos. Môžeme urobiť fotky. To nemáš sa pánu. Chytne. Báli. S tými nožičkami. To je lápno, Hej. s tými nožičkami. Poďme tu. A Vašo tam nemôžeš ísť, lebo to je iba do 80 kg. Nerozjebal si chrobák. Choď, choď.
tu je zima ako... Poďme do iglu. Je tam teplo. Daj intro. Zapálme oheň. Takže čaute, už vieme, jak je na Slovensku. Toto je taká príprava na Slovensko. Akurát sme v iglu minus 15 stupňov v krátkých nohaviciach. Zamrzne mi nos. No tak poďme von. Poď si a drink. Jaký? Tak lebo máš v tom drink. Kde? A však to až potom. Neviem. Kde? Až tu si dáš hlavu. Juri! Kde si? Juri, kde si? Jaký oni? Kamoško, ja tu prekladnem. To ver, strašná zima tu je. Je tu až taká. Ja som si nemyslel, že tu bude taká zima, ty kokos. Ale že brutálna zima. A my v kraťasoch minus 15. Kde? Tam hore. Ja som hladový. Ale sa jak rkví roztápa už. Mám nech nás fotí tam. What? Fala, sa tam veli. This. Jedno je kolo a druhé. Hej. Kameruj to. Ale to len trošku si vypiješ. Hej. Jaj. Počkaj, nechýť. Thank you. Nechej. Skúham, si spravíme tam fotky hore. No. No neurobíme studené to jak Počkaj, zrobme selfie s tým. Ja už som vypil. A ja? Toč? Poďme to roziť. Kam dám, one? Tam aj doslal. Áno, aj sladké. No poďte, počkaj, ja si to tu položím. Ne, všetci spolu to ideme robiť. Jak všetci spolu? Však ja to natočím. Poďme to tam hodiť. Nie, vy to hoďte a ja vás natočím. Ideme. No. Hoď to tam. Hello. Musíme nás spraviť fotku. Usaďte sa týpka, oslovím hneď. Dobre, choď. Je tu jak v ruskom porne. Ale však sme zvyknutí, my sme spraví Slováci, to prežijem. Ja aj bez bundy by som tu bol. Jaká zimička tu je, čo? Povedz. Vervaško, čo robíš? Zima. Si kokos. Masaker. Brutálne to je. No neviem, teraz ideme sem. Ideme ešte, ale? Ideme ešte, poďme všetci. Poďme všetci. Počkaj. Ja idem v strede. 1, 2, 3. Tu je teplejšie. A vidíš, že keď si môžu predstaviť, aký je, čo je sneh. Aha, sneží. Čo piči sneží? Odfotíme sa aj s tým snehom? Hej, iglu.
ju zabil. No my, keď potom to nebudeme chorí, teraz už, tak asi už ani nikdy. Oh, Poďme ešte do iglu, selfie spraviť. je tam človek. Ja ne. Však v iglu sme sa fotili, tak poďme pred iglu. To je lepšie. Ale íď už. Poď. Jak hlúpili vás. Fuj, som sa aj spotil ináč. Jako Balín? Pohode. To je všetko? Poďme preč už. Som myslel, že to bude dlhšie. Neviem, chcel by si ešte dlhšie mrznúť? Ja nekam budem mať zápal, Ale sú tu ešte nejaké miestnosti. Hej, kde? No neviem, vonku. No máme potom zima akože statočná, zápal plus budeme mať asi po tomto. Čo, ak sa ti ľúbilo? Veľmi dobre. Dobre. Halus, že? Úplne 10 z 10. Sa opadil ísť. Hej. Že 5 minút 600 batov, ale... Takže môžeš tam byť aj dlhšie, keby si chcel. Poďme. Thank you, bye. No, máme to za sebou. Frost. Ice of Siam. Dobre, fotky dávam. Sem, Ďuri. Juri, ďane. Ďuri, ďere. Juri, komu ďane. Počkaj, tak aby to tam bolo, že... Nemysleli sme si nikdy, ale konečne sme v teple. Hej, bola tam brutálna zima, ty kokos. Minus 15 stupňov. Pekné. Ďuri, čo? Pohodička, teplejšie? Samozrejme. Hrdlo ma začalo bolieť. Ja mám radšej zimu, takže by som sa tam vrátil. No, ale ne až takú. Ale keby toto vieme, tak v rifliach prídeme. Akože Ale ne, a budeš tu chodiť v rifliach na tých 15 minút? Vieš, to je také, že... to brutálna zima bola. A tu je ešte aj... skate. Entrance. Ideme skateovať. Aha, tu máš... Tu je nejaký kolotoč. Normálne máš oné, korčule. Ideme sa korčule kratí. Poďme sa Ne, normálne. do guliček je 150, ale koľko je na korčulu? Poďme sa korčule. Ale to sa... Tu je 150 batov, ideme. Kamoško, v krátkých gatiach. Hej, ale to dostaneš koleskové korčule. Nie, Hej? normálne. Aha, fakt? To je lát. Tak poďme. To je dement. Vyskúšaš to, poď, bez Naučíme mňa sranda. teraz. Raz som bol, Hej, zobol Čo som si môže ruku, byť lepšie, nejde. ako v Tajsku sa naučiť Tomu korčulovať? ver, kaoško. Poď, vyskúšame to. Prečo? Ale pozri, keď nevieš, tak to je pre detičky, ty sa budeš držať, chápeš? Nejde to. Nie je to lat? Nejde tam lat. Tak ale asi sa to je taký povrch na to, aby sa to šmíkalo, Hej. vieš? No nie je lat. Šmíká sa. Ne, ale na tých asi sa bude šmíkať. Môže sa dať. Po... Juri, my tu zamrieme. Jak sa to nazýva? Neviem. Vyskúšať. Ježiši Kriste. Ale to je veľmi ľahké. Šmíká sa to? Tak ťa šmíklo. Pozeraj na balík. Strašne na kopec. Strašne na piču. To sa jedná. Čo to máš? Ale udržal sa, dobre, dobre. Starý hokejista. Korčuliar. Vaše pocity? Extreme. Dám storku, že? Ty čo robíš v Tajsku?
chalanov už to prestalo baviť. Ide to. Až 7 minút. Čo Vašo? Trošku som sa spodil, ale dobre to bolo. Bálin, pocity? Pohode, dobré. Sú mäkké tie korčule, takže katastrofa. Katastrofa. Ale hovorím si, že kým ste si nezlomili nič, tak poďme radšej dole, lebo A už si zlomíme. posledný deň sa tu rozbijeme. Dohľadáme sa tu. Sme vyšli a takáto nádhera tu je. Ale v Bratislave také nezažiješ. Áno. Stálo to za V to. Bratislave už ani ten sneh nezažiješ. To je pravda. To bolo pre nás. No, my v Tajsku zažijeme sneh skorej ako v Bratislave. Pozor na hlavu. Pozor na hlavu. Napadá nám slniečko. Cez ulicu? Môžeme. No. Hej. Vody? Jaj, lebo... Tak oni to podľa mňa tu dávajú akože tým bohom, alebo čo ako dary, vieš? Hej, to vypijú. Nie, a ujebú to bez ďak. A tu mi mohol byť nejaký chodníček, aby sme sa dostali sem, ale není. Buď prejdeš cez trávu, alebo cez diaľnicu. No alebo tam preskakuješ dole tým plotom, ne? Jak sme skákali predtým. Alebo po diaľnici, no. Mohli to jak spojiť, takže nebolo by to vôbec zle. Dávam, idem sa pozrieť tam? Tak poďme. Tu je vlastne... Hello! Čo to je vlastne? Že tam asi vyrábajú. To je isté, čo som hovoril. Asi, hej, také niečo ako výrobné tiež. Aha. A tam vyrábajú zmrzlinu. Chceme niečo ďalej? Neviem. Čo je, že deep fry zone? Že hlboko fry je Zmrazené, pečené, či ne? Deep fry. Ja je? Ale asi hlboko majú zmrazené. zmrzlinu. Dáme si jedno ono. Ja nechcem zmrzlinu. Hej? Aha, to si vyberáš, ne? Ale pekne to tu je. Tie všetky tie LED nápisy a tak. Dosť dobre to vyzerá. To môžeš ísť hore? Viac sedenia. Ďuri! Kde si Ďuri? Kde je Ďuri? Ďuri! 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 Family Ďuri! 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 Á, dobre. A tu sme v ďalšom. Čo chlapci? Aj tam sme mohli ísť, ale nakoniec sme sa rozhodli, že tam nejdeme. A tiež to vyzerá akože zaujímavo. A to tak pre detičky, nie? Také niečo. Čakaj, my sme. Ani to není veľké. A tuším, za toto vzadu za mňou chceli 250 batov za vstup, mám taký pocit. Takže tak, ideme si dať kávu. Ja som si dal Thai tea, ale ice. A tak. Končíme to. Končíme to. Dali sme si kávičku a ideme ešte na nejaký nočný market a kúpiť A nejaké... ešte sa striať. Striať. Nové mesto, nový účes. Strihať a tak a už nám došiel taxík. Sem, čo ešte do prvý smeru? Ideme ešte na nočný market, kúpiť nejaké mastičky, blbosti a uvidíme, čo nás ešte čaká. Už sa vezieme. Brutálne auto. Pri západe slnka pije vodu. Neviem. Není to elektrika. Asi to nebude. Není to elektrika. Ale pekné. A to je na minulú budem sa pospať. No to áno. Celkom dlhú cestu máme pred sebou.
No. Tu. Tak tu ideme ešte kúpiť nejaké blbostičky, potom na night market sa najesť. Premávka je tu statočná. Dobrý pane, čo ste si to kúpili? Ja som bol s Ďurim na nákupe. Samozrejme, že Ďuri musel všetko kúpiť. Kámoško, však keď je to také lacné, prečo by sme to nebrali? Do všetkého. Do všetkého. A čo si dáme dneska? To nám je príbor? Nakúpili sme si všetko možné, tuto nejaké noodles, nejaké kuracie stripsy, tuto mango sticky rice, lebo to už musíme ochutnať, keďže to všetci ospevujú. Toto je overená kvalita, No, najlepšia vec. palacinky a ešte sme si zobrali nejaké dva takéto a tento panko a kebab. On si zase žere, iné A jedlo. my tu thajské veci skúšame, tak ideme na to. Ideme si vyskúšať mango sticky rice, to vyzerá nejaké moc riedke, ale to bude asi nejaké kokosové mlieko. Takže to tu nejak oblejem. A ideme to koštovať. Žíš. Chodí to jak bol ten rýžový nákyp na sladko. Mango je dobré. Mango z rýžu. Skávte mi jedno bombo. To je úplne jak rýžový nákyp. No. Že ja ho nemám rád, ale toto je lepšie. More, ty si tam mohol dať ešte viac. Že? Dobre to je, že? Také sladké, Kokosové mliečko to tam tak jemne. jemný doťuk. Jemný doťuk kokosového mliečka. Že? Dobre to, ináč ja si to možno niekedy ešte do budúcnosti dám, lebo je to fakt dobré. To mango je celkom ináč dosť zrelé, že? Neviem, ako dokážu Dobre nejaké... sladké to je. Hej. Dobre sladké. Dobre sladké. To mango je super ináč. Také zrelé mi príde. Dám ešte jedno. Počkaj, ja chutnám. Je to dobré. Tak taký dezert. No, mu to chutí, hen. Dobre, to je taký sladký dezert, by som to. Koľko dávaš, 10? 9 z 10. Koľko dávaš? 8? 7? Nevidel som. Ja by som dal tiež tak 9 z 10, dobre to je. Už máme 8. Lebo si to ochutnal, či čo? Ja. Chceš si to ešte potvrdiť? 8. Definitívne. Aj 8, 9 z 10. No. Dovidenia. Tu sme už boli. Je to celkom pekné. Najedli sme sa akože že brutálne. A dosť. Najedli sme sa akože celkom statočne a ideme k bejbáku nášmu. A skúsime sa stihnúť ešte ostrihať, či to stihneme. Bolo by fajn, keby sme sa stihli ešte ostrihať, čo by sme chceli. A no, už je to náš posledný deň v Pattaji. Zajtra odchádzame do Bangkoku na druhé ubytko a o 2 dní na to domov. Žiaľ Bohu. Čaute, prišiel ten čas, že opúšťame Pattaju. Akurát už sa organizujú veci ešte platíme za elektrinu. Vašo kontroluje, či to dobre zmeria týpek. A ideme preč. Už aj upratovačky prišli. Si sa stal vloger? Hej. Tomu ver. Odchádzame domov, Koniec. skoro domov. Ešte do Bangkoku. Ešte 3 dní Bangkok. Jak 3 dní, 2. No dneška, dnes polovičný deň, potom jeden plný deň a letíme. Potom sa uvidí. Takže koniec.
To je radosť objednávať taxík do Bangkoku, čo? A bola sranda aj objednávať z Bangkoku sem. Zase komplikácie do Bangkoku, teraz zase naspäť. Naspäť sú väčšie, jak sem. No, že nám to odmietli. Všetci. Že nám to odmietlo, ty kokos, ja mám asi 5 taxikárov. A špekulujú a vyjednávajú a peniaze chcú. No, čistý grc. Zmestíme sa? Zmestíme sa? Zmestíme, hej? O, to je celkom. To asi nezdvihneš. Ale druhá sa dá tam do stredu. Hotovo, sme zbalení. A Ideš dopredu, či? ide sa preč. Počkaj, Čo, ideš dopredu? Chod dopredu asi, no. Hej. Čau, vila naša. S Pánom Bohom. S batohom. Neublížil som nikomu. Takto si tu sedíme aj s batožinami.